Aj keď sa nám momentálne nedarí, bilancia roka 2023 nebola až taká tragická. Návratnosť 100-bodovej investície bola vyše 3% a yield 4,77%. Zdravím všetkých priaznivcov zodpovedného tipovania a kurzových stávok. Toto je tipérsky Goalcast, ktorý vám prináša ďalšiu analýzu v novom roku. Dnes z krajiny Metaxy, Caciky, z kolísky demokracie, Grécka. 8. Atromitos nastúpi proti predposlednej 13. Kifisia na štadióne Peristeri štvrtok podvečer. Je to zápas 16. kola najvyššej gréckej ligy Super League. Aktuálnu formu má o trochu lepšiu domáci Atromitos, vyhral jeden zápas a 4-krát remizoval. Aj outsider dnešného súboja vyhral jeden zápas z posledných 5, 4-krát však prehral. Zároveň má vysoko negatívnu gólovú bilanciu 5-15. Atromitos vstupuje do tohto zápasu po bezgólovej remíze 0-0 proti tretiemu Olympiakosu. Dá sa to považovať za dobrý výsledok, obzvlášť potom, ako Atromitos porazil 3-2 aj ďalšieho favorita, druhý Panathinaikos. Atromitos dokázal otočiť tento zápas a kontrolovať ho až do úplného konca. Atromitos však často kiksuje v obrane. Z posledných 9 zápasov udržal čisté konto jeden jediný krát. Takto sa im podarilo stratiť body proti poslednej Pas Giannina, ako aj proti 11. Panathinaikosu. Kifisia sa po prehre 0-6 z PAOK bude snažiť napraviť svoju pošramotenú sebadôveru. Po jednoznačnom a dôležitom víťazstve 4-2 nad poslednou Pas Giannina bol tento domáci debakel poriadnou fackou. Kifisia majú tendenciu k gólovo plodným zápasom, keďže sme videli 22 gólov v predchádzajúcich 6 zápasoch, čo predstavuje priemer 3,67 gólu na zápas. Ich súperi však strelili 16 z týchto gólov. Čo sa týka vzájomných stretnutí medzi týmito dvomi tímami, odohralo sa 1.9.2023 v lige, keď vyhral Kifisia 2-1. Čo sa týka zranení a absencií, Atromitos má zraneného útočníka Maria Cavidasa, stredopoliara Spirosa Aparcidisa, ktorí nenastúpia v zostave Sašu Iliča. Belgický obranca Lorenz de Bock nemôže hrať v tomto zápase pre kartový trest. Kifisia má v inak zdravom tíme iba jednu starosť. Nenastúpi zranený stredopoliar Sotiris Minis. Atromitos má výhodu domáceho ihriska, navyše sa im postaví mančaft s najslabšou obranou ligy. Atromitos sa vie vytiahnuť aj na top mančafty, avšak aj zaváhať s outsidermi. A posledne, prefackaná Kifisia je teraz presne takým súperom. Skúsim natipovať viac ako 2,5 gólu v kurze okolo 1,90. Fair je okolo 1,80 a pod túto hranicu nedoporučujem hrať. Priatelia, držím vám palce, či už zahráte tento typ, alebo máte v talóne svoj, lepší. Užite dňa, majte sa fajn a pri ďalšej analýze čaute.